Prosím vás, nájdime Matúšové vanienium, odtiaľto budeme čítať Božie slovo, Haleluja, a môžeme nájsť 15. kapitolu od 21. budeme čítať. A... Cítim, že počas týchto dní je dobré trošku, aby sme zmenili smer. Od začiatku roka sme sa zaoberali tým, ako je možné rozšíriť hranice, ako je možné zaujať zem. A bolo dobré, že celkom... Dlhý čas sme sa venovali týmto témam, preto aby kus sa to dostalo do nášho vnútra a teraz vnímam to, že je dobré, aby hovorili sme o veciach, ktoré vedia pomôcť každému človeku, aby sa vedel dostať niekde ďalej a trochu zmeníme fokus, budeme stále sa zaoberať tým, ako samozrejme rozšíriť hranice, ale budeme hovoriť o postojoch nášho srdca, o určitých korekciách, zmenách, ktoré je treba spraviť vo vnútri, v našom srdci a tak ďalej. A cítim, že je veľmi dobrá príležitosť na to, aby v týchto týždňoch najbližších, aby sme sa zaoberali takými, môžeme to nazvať, pastoračnými kázňami, ktoré vedia ten vnútorný život posilniť a dať do takého stavu, do takého poriadku, aby mohli sme ísť ďalej a aby mohli sme sa stále rozširovať. Takže aj dneska, aj v stredu a potom aj počas ďalšieho týždňa budeme sa zaoberať týmito vecami. Ja ešte poprosím Matúš, ak je možné, že by sme dali krátke video o hľadnej konferencie s Enochom Adeboje. To bude veľká udalosť, ktorá je pred nami. Takže asi ste ho videli, ale ak niekto nevidel, môžete sa pozrieť. Takže to je udalosť, ktorá je pred nami, ktorá nás čaká a ja sa na to veľmi teším a spúšťame rôzne také promo, ubutávky aby čo najviac sme to dostali do povedomia. Takže v blízkych dňoch, týždňoch ešte stále viac a viac informácií sa k vám bude dostávať ohľadne tohto festivalu. Je to veľmi veľká udalosť, Pastor Radeboje je obrovská osobnosť a veľmi málo cestuje do Európy, to, že sem k nám sa dostal. Ja to považujem za obrovskú božiu priazeň. Neviem, či viete, ako sa sem dostal. Jeden z vedúcich, jeden vedúci jednej z našich skupín sa tam dostal a išiel do Afriky k nemu na zhromaždenie, mal možnosť sa tam dostať. A keď sa tam dostal priniesol so sebou nejaký finančný dár, pretože veril, že je dobré uctiť si Božieho muža, tak ten dár zobral a priniesol ho k Adeboje. Dostal sa až k nemu do kancelárie, prešiel cez všetky možné úrovne ochránky, tajnej služby a tak ďalej, až sa dostal k nemu, lebo k nemu sa dostať je skoro ako dostať sa k prezidentovi alebo k pápežovi a tak ďalej, ale dostal sa až do jeho kancelárie a priniesol mu finančný dár alebo je sa pýta, že odkiaľ je. A on hovorí, že on je zo Slovenska, tak sa pýtal, že kde to je, zaujímal sa o to a povedal, že to je v Európe. A hovorí, že dobre, že tak ja tam prídem. A keďže vedie malú skupinu ľudí, tak nás oslovil, aby sme to zorganizovali. Patrí do služby milosti tento človek. Oslovil nás, aby sme to zorganizovali. Takže bude to veľmi veľká udalosť, veľmi sa na to tešíme a verím, že veľmi veľké požehnanie to prinesie pre Božie dielo a pre Božiu prácu, pretože my samozrejme máme očakávania od Boha, ale vieme, že Boh používa ľudí, my chceme dostať odmenu, ktorú Boh pre nás pripravil, chceme získať požehnania, ktoré Boh pre nás prihotovil ale vidíme aj v písme, že Boh na to, aby konal svoju prácu, aby robil svoje dielo, používa ľudí. A samozrejme nie je jedno, s akým človekom sa stretneme a tak ďalej. Preto ja to považujem za obrovskú udalosť, keď človek, ktorý vybudoval církev, ktorá má 12 miliónov ľudí, príde sem medzi nás na Slovensko, tak je to obrovská udalosť. Takže uvidíme, veľmi je treba sa za to modniť, treba rozmýšľať o tom, čo všetko sa dá prijať od takéhoto človeka, čo všetko sa dá získať, treba rozmýšľať o tom, čo Boh pre teba pripravil a urobiť rôzne kroky, ktoré vieme spraviť preto, aby sme z toho, čo najviacej zobrali, prijali do svojho života. Poprosím vás, poďme teraz teda do Evanieny, nájdime Matúšové Evanienium. Haleluja. 15. kapitola od 21. verša. Prečítame tento známy príbeh ženy, ktorá bola síro feničanka pôvodu, teda mala grécky a sírsky pôvod a nebola z domu Izraelovho a predsa prišla k Ježišovi, prišla, do, prišla za ním a hľadala pomoc pre svoju dceru. Prečítajme najprv príbeh. A potom vyšiel odtiaľ Ježiš a odišiel do krajov Týru a Sidona a hna kananejská žena z toho kraja vyšla a kričala a hovorila, zmiluj sa nado mnou, pane, synu Dávidov, moja dcera, sa strašne trápi, posadla démonom a on jej neodpovedal ani slova a vtedy pristúpili jeho učeníci a prosili ho a hovorili, odbavujú, lebo kričí za nami. Ale on odpovedal a riekol, nie som poslaný iba k ovciam zahynutým z domu Izraelovho. A ona príduť, skláňala sa mu a vravela, pane, pomôž mi. A on odpovedal a riekol, nepatrí sa vziať deťom, chlieb deťom a hodiť ho šteňatám. A ona povedala, tak je, pane, lebo aj šteňatá jedia z odrobiniek, ktoré padajú zo stola ich pánov. A vtedy odpovedal Ježíš a riekol jej, o, ženo, veľká je tvoja viera, nech sa ti stane tak, ako chceš. A jej dcéra bola uzdravená od tej hodiny. Amen. Je jedno iné evanieniu, myslím, že v Markovi, tam je napísané, že moja dcéra doma leží na posteli a strašne sa trápi. A to veľmi rozširuje celý priestor, pretože dcéra trápiaci sa, trápiaca sa, sa na posteli, to môže byť od malého dieťaťa, ktoré má horúčku, až po dospelé dieťa, keď rodičia majú už dospelé deti, pretože keď dcéra sa trápi, väčšinou sa si ľahne na postel, tam sa schúli a tam sa trápi. A Ježiš hovoril presne, ona hovorila Ježiš presne o tomto. Nepoznáme kategóriu, koho sa to dotýka a je dobré, že Božie slovo veľmi to nešpecifikuje, pretože to rozširuje možnosti pre našu fantáziu, aby k čo najviacerým ľuďom a čo najviacer, do najviacerých oblastí nášho života toto mohlo hovoriť. A príbeh tejto ženy je veľmi inšpiratívny, pretože ona bola veľká žena viery a Ježiš povedal, že je veľká jej viera, bol tým Ježiš veľmi dotknutý jej prístupom a jej sprá a ona je príkladom veľmi bojovného človeka, pretože išla, nebála sa prekonať všetky možné predsudky, nebála sa toho, aby sa borila s verejnou mienkou a so všetkými možnými vecami, ktoré boli okolo nej. A ešte aj keď prišla k samotnému Ježišovi, Ježiš jej hovorí, že nepatrí sa zobrať chlieb deťom a hodiť hoštenia tam. A mňa veľmi zaujalo to, že ona sa neurazila na to, čo jej Ježiš povedal, pretože mohla zareagovať asi takto, že ja kašlem na teba, nájdem si iného rabína. Mohla mu dokonca vynadať, mohla urobiť čokoľvek, ale nič z tohto nespravila a neurazila sa vo svojej duši, neurazila sa vo svojom srdci, vo svojich emóciách, ale naďalej išla a stála na svojom a získala to, prečo k pánovi prišla. A musím vám povedať, že skutočne my žijeme v období, kedy je obrovské veľké vypetie v spoločnosti, je veľké vypetie v životoch ľudí, je veľmi veľa nevraživosti, veľmi veľa a, a, emocionálnej agresivity, je veľmi veľa slovnej agresivity prítomnej medzi ľuďmi a spoločnosť je veľmi našpanovaná a je veľmi veľa príležitostí na to, aby ľudia reagovali týmto urážlivým spôsobom. A musím vám povedať, že my musíme sa zaoberať tým, ako ostať zdraví a silní vo svojom vnútri, vo svojom srdci a vo svojej osobnosti, aby sme sa neurážali práve z toho dôvodu, pretože všetko za čokoľvek prichádzame k Pánovi, chceme od neho zobrať. Amen. Nechceme, aby uh, hociaká modlitba a hociaká žiadosť, ktorou prichádzame k Bohu, aby sme ju minuli, ale všetko za čokoľvek prichádzame k pánovi, chceme od neho prijať a chceme od neho zobrať. A to sú celkom výzvy týmito vecami sa zaoberať a uh, aj svet momentálne je tak nastavený, že podľa mňa iba zhoršuje tento postoj v ľudskom srdci, zhoršuje tento postoj vo vnútri, v ľuďoch, pretože je obrovská miera klamstva v týchto dňoch prítomná v atmosfére. Proste propaganda a všetky možné veci extrémnym spôsobom vybičovávajú atmosféru, či na jednej strane, na druhej strane, predtým to bol COVID, teraz je to ukrajinská kríza, emócie voči Rusom, potom... A, voči západu na všetkých možných stranách, veľmi je exponovaná atmosféra spoločnosti a dá sa vidieť, že je veľké klamstvo ohľadne toho, ako je treba chápať samých seba, ako je treba chápať svet, ako je treba chápať ľudský život. Veľmi veľa klamstiev je ohľadne tohto prítomného vo svete a veľmi, ako rastie toto napätie, mňa to veľmi presvieča o tom, že ako veľmi je treba hovoriť o základných pravdách Evanielia, pretože tie vedia upevňovať ľudskú dušu, vedia upevňovať naše srdce, vedia upevňovať nášho vnútorného človeka v Kristovi, tak, aby sme boli pevne založení na základe, na základ, aby sme boli pevne založení na skale, aj ty, aj ja. Takisto ma to presvieča o tom, že je to jediná možná cesta, ako udržať plnú nádrž. Ako nám dubo hovoril, ja som si vždycky myslel, že príbeh o desiatich pannách je o Svetom Duchu a dnes som sa dozvedel, že je o plnej nádrži. Nevadí, bol som moc náboženský. Alebo dubo moc materializovaný. Ale, ale veľmi inšpiratívnym spôsobom si k nám hovoril, samozrejme. A jediný spôsob, ako ostávať plný Svätého Ducha, ako zachovať svoju, svoju nádobu plnú oleja, plnú Svätého Ducha alebo nafty alebo už čoho chceme, plný ropy, je to, že treba ostať založený na tejto skále. Pretože Ježiš je jediným zdrojom, jediným prostredníkom medzi Bohom a ľuďmi a je dôležité k tomu, aby my sme boli takýmito silnými ľuďmi, ktorí sa vedia pripraviť, ktorí nedovolia tomu, aby či už atmosféra vo svete, udalosti, ktoré sú okolo nás, aby nás odklonili od Pána. Lebo v tom príbehu je zaujímavé, že Božie slovo hovorí, že pred Pánovým príchodom všetci zaspali ešte aj mudré panny zaspali. Ten tlak sveta je obrovský a bude sa stupňovať. Predtým, ako nastane druhý príchod, bude veľmi sa stupňovať tlak sveta a ten tlak na psychickú rovinu, na duchovný život bude stále väčší a väčší. A práve preto my musíme sa zaoberať tým, ako byť silný v Kristovi. Nevieme presne povedať, kedy nastane druhý pánov príchod. Ja nie, preto to hovorím, že by som mal nejaké špeciálne zjavenie, ale hm, samozrejme veríme v druhý príchod Ježíša Krista. Ale takisto vieme, že je dôležité, aby sme zostali vďacimi ľuďmi, aby boli sme ľudia, ktorí zachovávajú duchovný život, modlia sa, ktorí sú založení v Božom slove, tak ako Ľuboš hovoril, ktorí vedia uh, uh, udržať uh, tú intimitu spoločenstva s Bohom a vedia udržať silné spoločenstvo so svetým duchom. V týchto dňoch to dáva veľmi veľa odpovedí pre potreby, ktoré sú a musíme teda sa zaoberať tým, ako vytlačiť klámstvo, vytesniť klámstvo zo svojho života niekde na okraj. Aj klámstvo, hovoriace o hodnote ľudského života a tak ďalej, pretože ten tlak, ktorý svet vytvára, je veľmi veľký, aby obraz o sebe samom, obraz o živote, ktorý máme, aby bol založený na úplne klamlivých veciach, ktoré vychádzajú z klamlivých, z klamlivých predpokladov. Napríklad vo svete veľmi veľa ľudí hodnotu ľudí dávajú na takú úroveň podľa toho, čo človek vlastní. A musím povedať, že ale určite toto nemôže byť základom pre to, aby my sme poznali hodnotu ľudského života, aby sme poznali svoju vlastnú hodnotu. Nemôže byť to, čo človek vlastní, alebo čo človek nevlastní. Odtiaľ to nemôže byť v žiadnom prípade určené, pretože, ne, pretože keď dieťa sa narodí, jeho hodnota je obrovská pre jeho rodičov, pre jeho okolie, pre celý svet. A iba bláznivá spoločnosť, napríklad pohroda. tým, keď deti sa rodia na tento svet, a to je ten kon konflikt medzi pro-life aktivistami a medzi pro-choice aktivistami, ktorí, ktorí sa snažia povedať, že je to voľba človeka a iba blázniví ľudia si myslia, že to je jedno, či sa deti rodia alebo nie. A každý normálny zdravý človek sa teší z toho, keď každý človek sa narodí. Keď sa niekomu narodí dieťa, tak príbuzný, najbližšia rodina, širšia rodina, priatelia, všetci oslavujú, pretože je to obrovská udalosť, pretože hodnota ľudského života je obrovská a to dieťa nič zo sebou ešte neprinieslo. Neprinieslo nejaký majetok, neprinieslo zo sebou nič a predsa jeho hodnota je je ďaleko prevyšujúca peniaze. Dokonca, keď stane sa, že sú manželské páry, ktorým sa nedarí spodiť dieťa, hoci koľko peňazí sú ochotné, ochotní za to zaplatiť, aby získali dieťa, aby získali možnosť, aby mohli mať deti, aby mohli spodiť ďalšiu generáciu, lebo tá hodnota ľudského života je niekde úplne inde. Veľký tlak je na to, a teraz aj média toto vytvárajú obrovský tlak, dávajú na to, aby ľudia chápali samých seba na základe toho, aký majú postoj napríklad voči ukrajinskej kríze, alebo na ktorej strane stoja. Média toto obrovsky špánujú. Ale musím vám povedať, že to, že kto som a aká je moja hodnota, nemá s tým vôbec nič spoločné, či aký mám postoj voči ukrajinskej kríze, alebo nemám. My sme zapojení samozrejme v týchto rôznych aktivitách a z nadačného fondu v cirkvi robíme zbierky a dávame tam peniaze bez toho, aby sme na to chceli na seba upútavať svoju pozornosť alebo čokoľvek. Ale musím vám povedať, že hodnota ľudského života není ani v tom, aký kto zaujme postoj voči tomuto. Predtým bol tlak na to, aby ľudia cítili sa, že to sú lepší ľudia, ktorí nošie, nosia rúško napríklad. A samozrejme, že tento tlak je tak obrovský, že v ľuďoch sa zapne presne opačný postoj. Tak potom už niektorí ľudia sa dostali do takého extrému, že si hovoria, že nie, že to je lepší človek, ktorý si rúško nedá ani za svet. Pretože do akej skupiny človek patrí, podľa toho sa orientuje a všetko je to založené na klamstve. A to klamstvo má jeden obrovský cieľ, pretože celý svet má jeden cieľ, aby zastrel tie fakty týkajúce sa ukrižovania a stania Božieho Syna, pretože hodnota ľudského života vychádza úplne od inokadial. Hodnota ľudského života, naša hodnota, tvoja hodnota, hodnota ľudí, medzi ktorými žijeme, hodnota Božieho diela, toto všetko vychádza úplne, úplne z iných vecí, ako je to, čo robíme, alebo nerobíme, alebo čo sme mohli urobiť, čo sme nemohli urobiť, čo sme získali. Dokonca ani v tom není hodnota, napríklad, kto akú školu vyštuduje, ani v tom není nejaká, veľmi nejaká hodnota a má to samozrejme prídanú hodnotu, ale to neurčuje hodnotu a kvalitu ľudského života, neurčujú ani tieto veci. A ten, kto to pochopí, tak vie, vie, jeho život sa vie meniť a vie sa stať obrovským požehnaním pre svoje okolie, kto správne založí svoju hodnotu svojho života, založí na správnych veciach, tak vie mať vyhraté a jeho život sa vie budovať, vie sa formovať a vie sa posúvať stále ďalej. A mňa práve toto zaujalo na tej žene, Síro že ona, aj keď podľa rodokmeňa nepatrila medzi synov Izraelových a Ježíš ešte aj svojim učeníkom hovoril, že vy nechoď mimo Izraelov dom, pretože tento obdobie, kedy Ježiš prišiel až po jeho zmrtvých stanie, sa sústredovala jeho služba výlučne na dom Izraelov a predsa táto žena úplne porušila všetky pravidlá a preto, že mala, neviem odkiaľ na to prišla, ale mala úplne správne usporiadané veci vo svojom vnútri, vo svojej duši, vo svojich myšlienkách, vo svojom srdci. Práve preto prišla k pánovi a bola schopná prekonať každé protivenstvo, každú výzvu, ktorá proti nej stála, stála a získala od Boha to, čo si od neho žiadala. A ja v tomto cítim obrovskú výzvu, pretože v týchto dňoch je dôležité, aby my sme cirkev dvíhali na túto úroveň každého veriaceho, kde sa len dá, aby každého sme pozdvihli na túto úroveň, aby s takou vierou vedeli sme prichádzať k pánovi, aby všetko, čo Boh pre nás pripravil, všetko to, čo pán pre nás získal, aby sme vedeli od neho prijať aby vedeli by sme byť veľmi smelí, veľmi odvážni vo viere, aby vedeli by sme byť veľmi smelí, veľmi odvážni e, v modlitbe, aby vedeli by sme byť veľmi smelí, veľmi odvážni e, v službe a vo všetkých veciach, ktoré sa týkajú nášho života. A teraz to bude veľmi vzrušujúce. Nájdite tretí list Jánov 2. <laughs> X rokov dozadu ani jedna bohoslužba neprešla, kde by sme toto neprečítali ale už to bolo veľmi dávno, teraz dlho sme sa nedívali na tieto miesta v Božom slove. Pre nás je to veľmi dôležité, aby sme mali tento obraz o ľudskom živote a sú tu určité kľúče, ktoré nám Svätý Duch dáva do našich rúk, aby sme vedení od Boha príjmať a aby sme sa v tom stali veľmi silní. A tento verš, ktorý tu je v 3. Jánovom liste, v 2. kapitole, to je jeden z tých veršov, kde v jednom verši je zhrnuté úplne celé evanielium. Samozrejme, že treba ho chápať, lebo v Božom slove evanielium rôznymi, rôznymi spôsobmi, rôznymi obrazmi je nám odovzdávané. A samozrejme, vždycky, z toho úhla pohľadu sa na to pozreš, tak iné pravdy z toho nájdeš, ale tu je, sú tu veľmi, veľmi, veľmi silné pravdy a celá, celé evanienium, podstatu evanienia vieme pochopiť v jednom verši, tak ako, tu je, ako to je tu je napísané. Ale budeme čítať aj prvý, aj druhý verš. A poprosím vás, čítajte spolu so mnou. Ja viem, že tento verš poznáte asi z pamäti. Je to jeden z tých veršov, že aj o polnoci, keby sme ťa zobudili, tak by si ho vedel povedať. Nie? To je náš veľmi obľúbený verš, máme ho veľmi radi. A cez to všetko je dobré, aby nielen si si ho povedal svojimi ústami. A ja mám veľmi rád jeden starý príbeh od Keneta Kopelanda, kde hovoril, on už je starší pán, poznáte jeho službu, a on hovoril, že keď mal 70-niekoľko rokov, ochorel a hľadal od Boha uzdravenie. A pán sa ho dotkol a uzdravil ho, ale počase choroba sa znovu vrátila. Tak znovu sa modlil a Boh ho znovu oslobodil z toho a počase sa znovu choroba vrátila. A vtedy išiel a modlil sa a hovorí, že pane, ty dávaš iba dokonalé dary, prečo som neprijal uzdravenie, ktoré by bolo trvalé. A Boh mu hovorí, pretože si nebol poctivý v tom, ako si pristupoval k Božiemu slovu a viedol ho do knihy Príslovia, do 4. kapitoly, kde je Boží riek a tam je napísané, že môj synu pozoruj na moje slova a, a, nakloň k ním svoje ucho a nech neodídu spred tvojich očí. A on hovorí, že poznáš Božie slovo na spameť, hovoril si ho k sebe, spomínal si si naň, ale nedal si ho pred svoje oči, pretože Boží riek treba užívať tak, ako to Boh povedal. Preto aj keď poznáš Božie slovo, je dobré, aby si sa naň díval aj svojimi očami, keď chceme z neho zobrať užitok a požehnanie. Amen. Aj keď verše poznáme, takže poprosím vás, naristujte, nájdite, haleduja, a ideme spolu sa na to pozrieť a prečítame aj prvý, aj druhý verš. Sú to veľmi vzrušujúce verše. Haleluja. Starší milovanému Gájovi, ktorého ja milujem v pravde. Milovaný, prajem ti, že by si sa mal vo všetkom dobre a že by si bol zdravý tak, ako sa má dobre tvoja duša. Amen. Ešte raz to prečítajme. Hallelujah. Starší, milovanému Gájovi, ktorého ja milujem v pravde. Milovaný, prajem ti, že by si sa mal vo všetkom dobre a že by si bol zdravý tak, ako sa má dobre tvoja duša. Amen. A toto je jeden z tých osobných listov, ktorý máme v Božom slove, a tie osobné listy sú veľmi dobré. Ja mám napríklad veľmi rád listy Timoteovi, pretože nie sú to všeobecné pravdy, ale sú to osobné pravdy, ktoré Svetý duch skrze Apoštola Pavla osobne hovoril do Timoteovho života, alebo do Týtovho života, do Filémonovho života a tak ďalej. A vieme, že každé, každé Božie slovo nám patrí, ale tie osobné listy majú úplne taký jedinečný charakter, aspoň pre mňa. A tento tretianov list tiež je poslaný konkrétnemu človeku, Gájovi, nie gejovi, gájovi, nemilte sa. Dneska je treba aj takéto detaily rozprávať v bohoslúžbe, aby nikto sa v tom nepomínil. Takže milovanému gájovi, dobre. <laughs> nie milovanému gejovi, milovanému gájovi. Amen. <laughs> OK, dobre. Cítil som, že musíme aj toto vyjasniť. <laughs> Takže milovanému gájovi, to bolo normálne meno. Dobre, ak ste videli Asterixa, Asterixa, a Obelixa, tam bol rímsky stotník, Gaius Bonus volal. Takže to je takýto Gaius, dobre? Ale keď to čítáš, môžeš tam dať svoje meno. Starší milovanému Mirkovi. Starší milovanému Vladovi a tak ďalej. Alebo starší, môžeš tam dať svoje meno rád za radom milovanému človeku, toto posiela tomu, ktorý je milovaný, je milovaný Bohom a je to osobné zjavenie. A hovorí, že milovaný, prajem ti, aby si sa mal vo všetkom dobre, aby si vo všetkom prosperoval a aby si bol tak zdravý, ako sa má dobre tvoja duša. V jednom verši máme úplne, úplne, úplne celé evanjelium. V prvom rade je tam aj jedna podmienka, je tam jeden kľúč a potom sú tam tie požehnania, ktoré chcel, o ktoré sa pán chcel s nami podeliť. A je dôležité, že vidíme, že hovorí, že prajem ti, aby si vo všetkom prosperoval. Aby sme mali tento prosperujúci život v každej oblasti. A to sa týka všetkých oblastí života, pretože Boh chce, aby sme prosperovali napríklad emocionálne. Chce, aby sme prosperovali duchovne. Chce, aby prosperovalo naše manželstvo. Chce, aby prosperovala tvoja rodina, aby naše deti, aby vzťah s deťmi napríklad vedel ostať v takej úrovni, aby si mohol povedať, že to je prosperujúci vzťah. A keď niečo je prosperujúce, to neznamená, že sa to nestretne so žiadnym protivenstvom alebo nikdy to nezažije nejaký odpor. Ale to znamená, že aj cez ten odpor vždycky ten väčšinový pomer je, že v tom je úspech, je v tom priazeň a je v tom požehnanie. Takže napríklad, keď niekto prosperuje emocionálne, stretne sa takisto so situáciami, kedy vybuchne, dostane sa pod emocionálny tlak, dostane sa, možno má situácie, ktoré ho chcú zarmútiť a tak ďalej, situácie, ktoré ho chcú dostať do zúrivosti. Ale práve preto, že prosperuje v emocionálnej oblasti, tak to znamená, že aj tak väčšinový podiel má spravodlivosť, spokoj a radosť skrze Svetého Ducha v jeho duši. A práve preto má prosperujúci život v emocionálnej oblasti nie je utlačený, neni ubitý, ale na ňom spočíva boží pokoj, vďaka Bohu, a má ho v pretekajúcej miere, pretože prosperita je o tom, že človek má viac, ako potrebuje. A keď má viac, ako potrebuje, vie sa stať požehnaním pre svoje okolie. Amen. Zrovna tak toto môžeme vidieť, že je to, môžeme to stiahnuť na spoločenstvo s Bohom, pretože my Boha potrebujeme poznať na takej úrovni, aby mali sme viac, ako potrebujeme sami, pretože Boh nás chce použiť aj v službe. Amen. Teda Boha potrebujeme poznať v takej miere, aby vedel skrze nás, aby vedelo požehnanie dostať sa aj k iným ľuďom napríklad pomazanie svätého ducha, keď hovorí o tom, aby sme prosperovali v pomazaní, tak to je zase to má taký obraz to vytvára že Boh nechce len príležitosne, aby sme sa dostali do takého stavu, že v určitých špeciálnych, exponovaných situáciách zažijeme trošku Božej prítomnosti, aby sme nevyschli, aby náš život úplne nezvedol, ale chce Boh, aby v takej miere, v pretekajúcej miere, aby na nás bol prítomný Boží olej a pánové pomazanie, aby vedeli sme sami udržať dobré spoločenstvo s Bohom a aby sme vedeli dávať ďalej a aby sme vedeli žehnať ľudí, medzi ktorými žijeme aby čo najviacerí mohli byť dotknutí Bohom. A takto tie obrazy vedia sa prenášať do všetkých možných oblastí a ide to až do tých oblastí, ako je požehnanie v našom zdraví. A aj zdravie je úplne zvláštna, je to úplne duchovná vec. Ja mám jedného dobrého priateľa, nebudem to ďalej špecifikovať, ale pred pár rokmi veľmi vážne ochorel. A keď sa to stalo, samozrejme, viacerí sme sa to dozvedeli a ja som to vedel a on je dlhoročný kresťan. A keď už potom bol zdravý, sme sa ho pýtali, že prečo nás nezavolal, aby sme ho prišli pozrieť a tak ďalej. S nikým nechcel rozprávať, chcel byť iba so svojimi najbližšími. Chcel byť so svojou manželkou, so svojimi deťmi a so svojimi vnúčatami. A on hovorí, že cítil som, že všetko ostatné by ma zaťažovalo, chcel som sa stretnúť iba s tými, od ktorých som vedel, že proste niečo dobré na mňa príde. A skutočne uzdravil sa, dostal sa z toho. A je to úplne zaujímavé, pretože deti majú v sebe pretekajúcu mieru života. Vo väčšine. Teraz hovoríme o normálnom stave. Keď ochorejú, je to iné, ale majú v sebe pretekajúcu mieru života. A veľakrát starí rodičia veľmi túžia potom, aby sa mohli stretnúť napríklad so svojimi vnúčatami. Práve preto, pretože ich to obrovský žehná, pretože zdravie vie preskakovať z človeka na človeka. A niekedy je možné vidieť aj ľudí v zrelšom veku, že veľmi radi sa pridržiavajú tam, kde sú prítomní mladí ľudia a môžete vidieť, že potom aj ich mentálny život, ich emocionálny život, ich fyzický život o mnoho lepšie prosperuje, pretože tam, kde je pretekajúca miera, tá vie prechádzať aj na iných ľudí. Pretože zdravie nie je iba mechanická záležitosť, to nie je iba fyzická záležitosť, ale má to aj duchovnú podstatu a tam, kde je niečo prítomné pretekajúcim spôsobom, kde je táto miera prosperity a pretekajúca miera, tak to vie obohacovať ešte aj okorie. Amen. Takisto zdravie rovnako patrí do tejto istej skupiny. Takisto do tejto oblasti patrí materiálna prosperita a tak ďalej. A Božie slovo hovorí, že Boh skutočne chce požehnať náš život vo všetkom. Chce, aby sme mali prosperujúcu službu. Aby služba, ktorú robíme, ktorú robíme aj spoločne alebo osobne, ktorú máme, každá jedna služba, aby prosperovala a aby bola úspešná na Božiu slávu aby mala viac, než potrebuje, aby to nebolo len o samotnom prežití, ale aby to bolo o hojnej prosperite. A takto do každej oblasti života môžeš vidieť, že tieto slova prinášajú svetlo a zjavujú nám boží plán a zjavujú božiu vôdu. Ale ten kľúč, ako toto prijať, pretože toto veľmi veľa kresťanov tieto veci vie, veľmi veľa kresťanov to vie, ale ten kľúč je v tom začiatku toho verša, kde hovorí, že milovaný prajem ti. A to, aby človek poznal svoju hodnotu a aby vedel, že je milovaným človekom, to vytvára predpoklad na to, aby od Boha sme vedeli príjmať, aby sme vedeli príjmať stále a aby sme vedeli príjmať viac a viac a viac. Amen. Práve preto o týchto veciach je treba rozprávať, pretože keď svet dáva ten tlak na to, aby ľudia úplne falošným spôsobom vnímali svoju hodnotu aby úplne falošným spôsobom vnímali svoju kvalitu a svoju cenu, aby nemali zdravú sebaúctu, tak to vytvára prekážky v ich srdci na to, aby od Boha vedeli príjimať. Na druhú stranu, keď sú ľudia, ktorí majú správne zjavenie o Božom kráľovstve, o Božej moci a o Božej sláve, tak ich život vie veľmi, veľmi, veľmi dobre prosperovať. Naučia sa, ako od Boha príjimať a ako v Bohu výťaziť. A my samozrejme chceme o tomto hovoriť z kresťanského aspektu, lebo prosperujúci život niekedy ľudia vedia získať aj iným spôsobom, ako je ten, ktorý Boh pre nás pripravil, aj iným spôsobom, než aby ho príjmali od Boha. A veľakrát tí ľudia, ktorí majú nižšiu sebaúctu, majú nižšiu tú, menšie to pokopenie toho, kto v skutočnosti sú a nechápu svoju hodnotu, tak majú sklony stávať sa násilnými a na silu brať si tie veci, ktoré chcú získať do svojho života, lebo túžba po prosperujúcom živote je prítomná v srdci každého jedného človeka. Ale keď niekto nemá, zdravú, nemá to videnie o sebe, nepozná svoju skutočnú hodnotu, tak to nevie prijať od Boha a v tých najextrémnejších formách ľudia sa môžu utiahnuť až k tomu, že násilným spôsobom alebo nelegálnym spôsobom snažia sa získavať tie veci, ktoré by chceli dostať do svojho života, pretože nevedia, ako prísť k Bohu a ako ich získať od pána. Ale to pre nás žiadnym spôsobom nie je príkladom. Toho príkladom, napríklad, keď Ľubo spomínal Jozefa a jeho bratov, tak Jozefovi bratia boli dobrým príkladom tej opačnej strany, pretože oni brali si všetko v živote, čokoľvek chceli, si brali, ale iným spôsobom, než aby to príjmali od Boha pretože ich život bol úplne zdeformovaný, ich videnie o nich samotných bolo zdeformované, zdeformovalo ich okolie, pretože tá deformácia môže prichádzať z okolia, môže prichádzať cez mediálny svet, môže prichádzať z rôznych zdrojov, táto deformácia Môže prichádzať z toho, čo ľudia videli, zažili, počuli počas svojho života. Z rôznych zdrojov toto vie prichádzať a evanénium nám dáva jedinečnú príležitosť, pretože začína niekde úplne inde, nekladie žiaden nárok v prvom rade na náš život, nekladie žiaden nárok na to, aby človek urobil nejaký výkon, ale začína tým, že Boh prichádza, aby nám dával. Amen. Povedz, ďaká Bohu, že Boh je prvý ktorý nám dáva. Amen. A Evangénium začína týmto, že prišiel Boží syn, prišiel Ježiš do tohto sveta a prišiel on prvý, aby dával, aby platil cenu a za tým nasleduje tá premena ľudského života. A tieto tajomstvá sú veľmi veľké, sú to jednoduché staré pravdy, ktoré Evangelium sebe obsahuje, ale ak my ich nevieme prijať, ak ich nevieme pochopiť, alebo dovolíme, aby svet zdeformoval toto videnie v našom srdci a v našom vnútri, tak sa môže stať, že dostaneme úplne falošný obraz o živote a falošný obraz o sebe samom a potom nevieme prichádzať k Bohu a nevieme od Boha s ľahkosťou prijímať a nevieme brať tú plnosť života, ktorú pre nás, a Boha, ktorá pre nás nás bola získaná a ktorá bola kúpená, aby sme ju získali a aby sa dostala do nášho života a dostala do nášho vnútra. Predstavte si, že napríklad vo svete ideálom je to, keď človek stane sa dospelý, ale ešte je niekde iba na hranici medzi detstvom a medzi dospelosťou. To je ideálny stav, ktorý svet považuje za ideál a veľakrát ľudia, ktorí zostarnú, tam sa dívajú a chcú svoj život založiť na tom, že kto bol niekedy malý 20 alebo 25 alebo 30. Ale to všetko sú pominutelné veci, ktoré, my sme, ktoré iba chvíľu trvajú a my máme lepší základ, na ktorom sa dá postaviť život. Ty máš lepší základ, na ktorom sa dá postaviť život a máme taký základ, na ktorom keď ostaneme pevne stáť, tak Božie slovo hovorí, že z tohto života vojdeme rovno do väčšnosti a vstúpime do nebeskej slávy. A práve preto tieto obrazy, keď sa správne dostanú na svoje miesto v našom srdci a v našom vnútri, tak poviem vám, že o mnoho lepšie budeme vedieť od Boha príjimať, pretože v týchto pravdách sú kľúče aj k tomu, ako viacej spoznať Svetého Ducha. V týchto pravdách sú kľúče k tomu, ako viacej prúdiť v Božej moci. V týchto pravdách sú kľúče k tomu, ako viacej dary Svetého ducha a charizmy môžu sa prejavovať v našom živote a ako v nich môžeme, ako v nich môžeme efektívnejšie slúžiť a prinášať Božie kráľovstvo zo sebou pre tento svet a tak ďalej, pretože do každej oblasti tu existujú odpovede. A ja vidím cez mnohé roky kresťanského života, vidím, že sú ľudia, ktorí... V tejto oblasti neurobili poriadok vo svojom živote, preto veľakrát iba v určitých oblastiach vedia sa stať víťaznými kresťanmi. A musím vám povedať, že keď správne ale pochopíme tieto veci, keď, sa, keď dostanú sa na správne miesto v našom srdci a v našom vnútri, keď dovolíme, aby Svetý Duch ich tam niesol, tak poviem ti, že vieš nájsť kľúč na to, aby každá oblasť života vedela sa dostať do poriadku a vedela byť uzdravená Božou mocou. Nehovorím, že všetko prejede zo dňa na deň, ale získaš základ, na ktorom sa dá stále stávať, pretože od Boha stále môžeme príjimať a môžeme ísť stále ďalej. Amen. Povedz, môj život sa vie stále rozvíjať. Amen. A my môžeme hovoriť o rozšírení hraníc, môžeme hovoriť o zaujatí zeme, ale ak tieto elementárne pravdy nebudú vyjasnené a nestanú sa úplne zrejmými, jasnými, ak o nich nebude zjavenie prítomné v našom srdci, tak poviem vám, že veľa kresťanov nedostane znovu šancu na to, aby sa dostali ďalej. Nie, že by Boh by nechcel im dať tú príležitosť, ale nenájdu ten spôsob, ako ich život sa môže posunúť niekde ďalej a ako sa môže rozvinúť ďalej a ako sa môže rozvíjať v Kristovi ich život. Pretože tie kľúče sú tu na, v týchto základných, v týchto jednoduchých pravdách, ktoré občas je treba vyjasniť práve kvôli tomu, aby svet nás neoklamal. Pretože dneska je veľmi veľa humanizmu prítomného vo svete, veľmi veľa humanizmu na takej úrovni, že ľudí ich kvalitu považujú úplne sklamlivého obrazu. Napríklad od toho, aký máš vzťah voči určitým skupinám ľudí. Podľa toho povedia, či si zlý človek alebo či si dobrý človek. Podľa toho, aký máš vzťah proste, ja neviem, ku zvieratám. Povedia, či si zlý človek alebo dobrý človek. A musím vám povedať, že toto všetko je ale úplne o ničom. Pretože čo keď niekto vie, že to je zlé, čo robí, ale nevie nájsť tú silu, ako z toho uniknúť? Keď niekto vie, že jeho postoj je zlý, ale nevie nájsť ten moment, aby veci sa zmenili. A práve evangelium nám dáva návod na to, ako nájsť ten bod, od ktorého sa všetky veci môžu meniť, kde veci sa môžu meniť, odkiaľ sa môže začať meniť obraz o ľudskom živote. A poprosím vás, poďme do Petrovho lista, listu, nájdime prvý Petrov list, prvú kapitolu. Toto je obrovsky silné slovo, ktoré tu je zapísané, ktoré nám hovorí. O tej hodnote, o tej cene ľudského života, o, o cene tvojho života, o hodnote života všetkých ostatných ľudí, ktorí sú prítomní medzi Božím ľudom, hovorí o hodnote každej služby, odkiaľ vychádza hodnota každej služby a tak ďalej, lebo môže byť položený tlak aj na to, že to je lepší človek, lepší kresťan, ktorý napríklad podá lepší výkon. Ale to tiež nie je pravda a my chceme samozrejme žiť veľmi energickým spôsobom pre Ježiša, chceme žiť veľmi energickým spôsobom pre Božie kráľovstvo a chceme budovať Božie kráľovstvo, ale hodnota není v tom, kto je schopný urobiť viacej. Apoštol Pavol o tom hovorí veľmi jednoducho. On hovorí, že ja som pracoval hojnejšie než všetci ostatní, ale nie ja, ale milosť Božia, ktorá je vo mne. A poštol Pavol vôbec to tak nebral, že to bola nejaká zásluha a že tým sa stal hodnotnejším kresťanom vyššej úrovne, že viacej sa modlil ako ostatní. Pri tom hovorí, že napríklad v jazykoch sa modlil o mnoho viacej ako všetci ostatní, ale nezakladal svoj život na tom a svoju hodnotu, že pff, čo vy chcete, vedia sa modlím viacej ako vy. Ne, nezakladal svoju hodnotu na tom, že by hovoril ľuďom, že čo vy chcete, ja slúžim viacej ako vy. Ale práve je treba prísť na to, ako každý môže lepšie žiť pre Ježiša, ako každý môže he, posunúť svoj život ďalej pre Božie kráľovstvo. A tá hodnota vychádza z úplne iných základov. A Apoštol Peter to tu veľmi dobre hovorí, takže pozrime prvý Petrov list, prvá kapitola. Haleluja. to je veľmi silné, čo tu hovorí. A môžeme čítať od 17. verša. A ak otcom nazývate toho, ktorý bez ohľadu na osobu súdi, podľa toho, aký je čí skutok, Chodte v bázni počas svojho putníctva, vediac, že nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ste vykúpení z márného spôsobu života, prijatého otcami, ale drahocennou krvou, ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Krista, predzvedeného pred založením sveta a zjaveného pri posledku časov pre vás, ktorý skrze neho veríte v Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych a dá mu slávu, takže vaša viera je aj nádejou na Boha. A tak očistia svoje duše poslušnosťou pravdy skrze svätého Ducha, cienom nepokriteckého milovania brat, bratstva, vrúcne milujte jedných druhých z čistého srdca a tak ďalej. A Božie slovo nám jednoznačne hovorí, že tá cena, ktorá bola zaplatená, od tej je treba budovať hodnotu svojho života. A je to veľmi dôležité, pretože keď dostaneš do svojho srdca ten obraz vykúpeného života, ktorý bol vykúpený Kristovou krvou, tak poviem ti, že to je kľúč ku zmene skoro vo všetkých oblastiach života, akokoľvek sa na to pozrieš. Kdekoľvek sa na to pozrieš, na akúkoľvek oblast. A Božie slovo hovorí, že ten skazaný život, ktorý sme prijali, pretože od predkov, od tej adamovskej línie, ktorá ide cez našich rodičov, a teraz nikoho sa nechcem dotknúť, ja som tiež rodič, ale po tej telesnej línii aj moje deti zdedili odo mňa padnú adamovskú prírodzenosť, po tej krvnej línii zdedili toto. A samozrejme, ja im chcem odovzdať lepšie dedičstvo, dedičstvo viery, dedičstvo Božieho kráľovstva, ale do toho sa musia znovu narodiť. Ale z prírodzeného hľadiska. A hoci ako úspešných sme mohli mať predkov. mohli sme mať veľmi, úspešné, veľmi úspešných ľudí v tých generáciách, ktoré boli pred nami. Môžeme, niekto môže mať veľmi taký vznešený pôvod a tak ďalej, z veľmi dobrej rodiny, pochádzať, ale aj tak svoju, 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 svoju hodnotu nemôže zakladať na tom, kto je z toho prírodzeného hľadiska. Pretože pred Bohom je jediný bod, je jediné miesto, miesto na ktoré, za ktoré môžeme sa chváliť, alebo ktorým sa môžeme chváliť pred Bohom, a tým je kráľ Božieho Syna Ježiša Krista. A je dôležité v tvojom srdci, aby sa vybudoval tento obraz vykúpeného života. Pretože svet má túto charakteristiku a diabol stále sa to snaží urobiť. Povie napríklad, že a ty nie si k ničomu, ty nič nevieš. Alebo všetko, čo si sa kedy chytil, všetko si zmrvil. Všetko si pokazil. A svet stále sa snaží do týchto rovín zatlačiť svet. Sú rodičia, ktorí majú taký postoj voči deťom, že ich berú napríklad za svojich konkurentov a neznesú, aby ich deti boli úspešnejšie ako oni. Sú aj proste také rodiny, kde takto to funguje. A celé to vychádza z toho, napríklad keď ľudia sú zlí voči svojmu okoliu alebo na svojich najbližších, manželia na svoje manželky, rodičia na svoje deti, deti na svojich rodičov a tak ďalej. Celé to vychádza z toho, že ľudia nemajú dobrý obraz o sebe. Pretože keď získáš dobrý obraz o, o sebe, získáš tento obraz vykúpeného života, tak prídeš na to, že tvoj život v každej oblasti môže byť o mnoho lepší. Amen a ten porušiteľný, to porušiteľné, čo sme zdedili od svojich predkov, a to môže ísť rôznymi smermi, to porušiteľné, čo sme zdedili od svojich predkov, to, čo bolo zasiahnuté Adamovým pádom do hriechu, z toho sme boli vykúpení krvou Božieho syna Ježiša Krista. A nebola taká suma peňazí, ktorá by vedela zaplatiť tú cenu, aby ľudská duša mohla byť zachránená, neexistuje taká suma peňazí. Vidíte, že napríklad tí najbohatší ľudia, ktorí sú na Zemi, predtým to bol Gates, teraz je to Musk, ale ten je ešte celkom relatívne mladý človek, ale tí, ktorí sú starší, obrovské sumy peňazí dávajú na to, aby vynašli napríklad lieky na rôzne choroby. Gates sa sústredoval na to, aby našiel liek na rakovinu a tak ďalej. Prečo? Pretože cítil, že stárne a chcel, chce čo najviac predlžiť svoj život. A cez to všetko vidíte, že hociaké sumy peňazí majú, nevedia to dokázať, pretože tak, ako každý iný človek, cíti tú ohrozenosť, pretože stárne. A keď stárne, cíti, že jeho hodnota ako keby klesala, pretože cíti, že je v ňom menej života, menej schopnosti, menej kreativity, menej tých vecí, ktoré mal, keď bol mladší človek a nevie sa s tým nejakým spôsobom stotožniť. Na druhú stranu, keď sa pozrieš do Božieho slova, Božie slovo hovorí, že my sme boli kúpení za cenu drahej krvi a toto je pravda, či človek má 10 rokov, 15, 20, 25, 30, 40, 50, 70, 100, hoci koľko rokov má, stále je toto pravda, že my sme boli kúpení za cenu drahej krvi, za cenu krvi Božieho syna Ježíša Krista, pretože neexistovalo iné výkupné, ktoré by vedelo za nás zaplatiť. A ten obraz vykúpeného života, keď získáš skrze Kristovu krv, pochopíš to, že preto, že tá veľkosť tej ceny hovorí o tom, aká pohnutka bola v Božom srdci, aký vzťah má Boh voči nám. A náboženstvo všetky tieto veci deformuje. Pretože náboženstvo vytvára taký obraz, preto 3. Jánov list je tak dôležitý, pretože hovorí o dôstojnosti a o tom, že aký Boh má fantastický postoj voči človeku, akú hodnotu má v jeho očiach, keď chápeme veľkosť Kristovej krvi, ale náboženstvo vytvára úplne falošné obrazy. Napríklad náboženstvo hovorí o tom tak, že keby si to parafrázoval a preniesol si to na svoj život, hovorí, že Boh má taký vzťah napríklad voči nám, toto náboženstvo hovorí, ako keď niekto si kúpi nové auto a miesto toho, aby sa z neho tešil, tak príde k nemu, hneď mu vybije okno, vykopne mu svetlo, prepichne pneumatiku a povie. Aby si nikto nemyslel, že to auto má až takú obrovskú cenu, pretože ono, ono nemôže byť až také dobré, koľko som zaň zaplatil. A úplne šialeným, deformovaným spôsobom hovorí náboženstvo o tom, akú cenu Boh zaplatil, pretože pozri sa, čím drahšiu vec si kúpiš, tým lepšie sa o ňu staráš. Tak o tom hovorí, ako napríklad, keď niekto by si kúpil nový byt, Kúpiš si novostavbu alebo dom alebo niečo a prišiel by si domov a hneď by si pozbieral všetky psie fekálie do a všetky steny by si tým ponatieral a doniesol by si smeti aj od susedov a vysypal tam, aby náhodou, aby náhodou ten dom si nemyslel, že má pre, že má pre teba až takú veľkú cenu. Takto hovoria, takto deformuje, takto diabol klame ľudí, takto diabol deformuje to videnie o Bohu, o tom, akú hodnotu má ľudský život, deformuje o všetkých týchto veciach. A poviem vám, že keď pochopíš, že akú obrovskú cenu náš život mal v Božích očiach, že bol ochotný za to položiť, krv, zaplatiť krvou Božieho Syna, prídeš na to, že Boh skutočne ťa obrovsky miluje, a je pripravený podeliť sa s tebou o všetko najlepšie, čo má. Amen. Toto je základ, ktorý kresťania potrebujú ale dostať do svojho srdca a potrebujú dostať do svojho vnútra. Pretože skutočne vidíte, že dnes všetko tak je postavené, ako keby ten, kto sa nestará o Ukrajincov, ani nemá právo žiť. Ten napríklad, kto si myslí, že Putin nie je až taký zlý, tak ten, že nemá právo žiť, toho by mali rovno zavraždiť. Za chvíľu by ho mali obesiť. A tak ďalej. A ho robia z neho vraha, pretože úplne svet je založený na klamstvách, na dezinformáciách, na propagande a tak ďalej. A tento tlak je väčší a väčší a väčší a bude sa stupňovať ďalej. A ľudská duša není schopná uniesť tieto veci, preto protivakcínou je, že my musíme tieto elementárne pravdy Božieho slova prinášať, pretože poviem vám, že je to úplne šialené. Ja nie som veľmi prítomný v médiách, až tak veľmi sa nimi nezaoberám teraz, pretože vidím, že čím viacej sa odstríhnem, tým je to pre mňa lepšie. Robím mi to lepšie na dušu, vďaka Bohu. A radšej som medzi kresťanmi a nechcem ani počuť to, čo hovoria médiá a tak ďalej. Nechcem sa tým zaoberať. Pretože, pretože my tieto veci robíme bez toho, aby sme si robili nárok na nejakú odmenu a robíme to práve preto, že my poznáme svoju hodnotu a vieme, kto sme. Práve preto si vážime aj životy iných ľudí. A bez ohľadu na to, či o tom kto myslí, robíme to preto, že sme presvedčení, že to je správne. Pretože keď niekto má dobrý obraz o sebe, tak prídeš aj na to, čo je správne v tvojom živote. Keď napríklad prídeš na to, že aká obrovská cena bola za teba zaplatená, tak dostaneš na to obraz napríklad o svojom živote, dostaneš ten obraz, že vieš, prečo napríklad nie je dobré, aby si smilnil. Pretože si bol vykúpený Kristovou krvou a vieš, že to nie je život, ktorý tebe patrí. Keď vieš, že si bol kúpený za drahú cenu, tak vieš napríklad prídeš na to, že keď bola zaplatená za teba taká drahá cena, prídeš na to, predstav si napríklad človeka, ktorý žije v takej domácnosti, že nevieš, či to je smetisko, alebo či to je príbytok človeka či tam býva nejaké zviera, alebo či tam býva človek. A keď on dostane do, svojho, o, do svojich myšlienok obraz vykúpeného života, tak ti poviem, že nepovie si, že ja som bol kúpený za tak drahú cenu, že si môžem dovoliť mať aj takýto bordel v izbe. Ale prídeš na to, že práve preto, že si bol kúpený za takú drahú cenu, vieš si upratať a vieš mať kvalitnejší život. Je to úplne jednoduché, ako to funguje. Pretože keď dostaneš iný obraz o svojom živote, vždycky si budeš žiadať to lepšie. Pretože prídeš na to, že prečo si bol stvorený. Pozrite, lebo niektorí ľudia si myslia, že aj v nebi, napríklad, že preto, že bolo to kúpené za drahocennú krv, a tak majú taký obraz o živote, že čím to má väčšiu cenu, alebo čím, čím väčšiu hodnotu niečo má, tým môžu žiť bezohľadnejší a ľahostajnejší život. Ale potom, keď by to tak bolo, tak keď sa pozrieš do neba, keď si prečítaš knihu zjavenia, malo by to tam vyzerať ako v pekle. Nie? A predsa sa pozrie, že sú tam zlaté ulice a všetko je v takej obrovskej harmonii, ktorú ľudský mysel, ľudská mysel nevie ani obsiahnuť, pretože vykúpený život prirodzene sa načahuje za tým, čo je lepšie. Obraz vykúpeného života nikdy sa nestotožní a nikdy nepríjme to horšie, vždycky sa za naťahuje za tým, čo je lepšie. A